Vítajte v kanáli Elektroškola. Predstavte si, že doma zapnete rýchlovárnu kanvicu. Svetlo v jednej izbe zoslabne, v druhej sa začne svietiť neprirodzene jasno a o chvíľu prestane fungovať televízor alebo internetový router. Istič pritom nemusí vypnúť a žiadny spotrebič nemusí byť preťažený. Príčinou môže byť prerušovaný nulový vodič. V určitej trojfázovej sústave sa potom môže na niektorom z 230V obvode objaviť nebezpečné predpätie, ktoré sa môže priblížiť až k 400V. Prečo sa to stane? Prečo niekde napätie klesne a inde prudko narastie? Aký je rozdiel medzi vodičom N a PEN? A prečo nás pred touto poruchou nemusí zachrániť istič, prudový chránič ani bežná prepäťová ochrana? Vysvetlíme si to krok za krokom, ale bez nebezpečného merania v rozvádzači. Najskôr si povedzme, na čo nulový vodič slúži. V bežnej trojfázovej nízkonapäťovej sieti máme fázové vodiče L1, L2 a L3. Medzi fázou a nulovým vodičom N očakávame približne 230V. Medzi dvoma rozdielnymi fázami je približne 400V. Nulový vodič pomáha udržiavať spoločný bod sústavy na definovanom potenciáli a pri nerovnomernom zaťažení vedie rozdielový, teda nevyvážený prúd. Keď sú jednofázové spotrebiče rozdelené medzi jednotlivé fázy, ich odbery takmer nikdy nie sú úplne rovnaké. Na prvej fáze môže byť rúra, na druhej svetla a na tretej počítače. S pripojeným vodičom N má každý správne zapojený obvod vlastné napätie približne 230V, aj keď jednotlivé fázy odoberajú rozdielny výkon. Pri prerušení vodiča N v obyčajnom samostatnom jednofázovom obvode sa prudová cesta spravidla cez pripojený spotrebič sa na ňom môže voči Zemi objaviť nebezpečný potenciál. Preto sa nulový vodič nikdy nesmie považovať za vodič, ktorého sa možno bezpečne dotknúť. Samotné prerušenie N v prvom samostatnom obvode ešte automaticky nevytvorí takmer 400V na spotrebiči. Najnebezpečnejšie prerozdelenie napätí vzniká najmä vtedy, keď sa preruší spoločný nulový vodič trojfázovej sústavy a za miestom poruchy zostanú medzi rôznymi fázami pripojené nerovnaké jednofázové záťaže. Po prerušení spoločného N zostane tzv. Plavajúci nulový bod. Už nie je pevne viazaný na nulový bod zdroja. Časť spotrebičov na rozdelených fázach potom môže vytvoriť sériovú cestu medzi dvoma fázami, teda cez napätie približne 400V. Toto napätie sa rozdelí podľa okamžitých impedácií pripojených spotrebičov. A práve tu vzniká problém. Napätie sa nerozdelí automaticky na 200 a 200V. Vetva s menším zaťažením, teda s vyššou výslednou impedáciou, môže dostať väčšiu časť napätia. Na inom obvode napätie klesne. Hodnoty sa môžu meniť vždy, keď sa zapne chladnička, kanvica, ohrievač alebo iný spotrebič. Preto môže jedno svetlo stlmiť a iné sa súčasne výrazne rozjasniť. V krajnom prípade sa napätie na málo zaťažené vetve môže priblížiť k napätiu medzi fázami, teda k 400V. Neznamená to, že pri každom prerušení N nameriame presne 400V. Skutočná hodnota závisí od zapojenia, miesta poruchy a od spotrebičov pripojených v danom okamihu. Práve nepredvídateľné zmeny sú pre elektroniku veľmi nebezpečné. Napájacie zdroje televízorov, routerov, počítačov, LED svetidiel, kotlov a domácich spotrebičov majú určitý povolený rozsah napätia. Výrazné prekročenie môže poškodiť kondenzátory polovodiče alebo izoláciu. Na vetve s príliš nízkym napätím sa zariadenie môže reštartovať, zlyhávať alebo sa vôbec nerozbehnúť. Niektoré motory sa pri nevhodnom napätí môžu prehrievať. Porucha môže byť navyše prerušovaná. Uvoľnená alebo poškodená svorka sa pri zahrievaní a chladnutí mení. Napätie môže chvíľu vyzerať normálne a potom prudko podskočiť. Aj preto nestačí povedať, že po opätovnom zapnutí už všetko funguje. Príčina môže zostať aktívna a ďalšie poškodenie môže prísť neskôr. Teraz veľmi dôležitý rozdiel. Vodič N je pracovný nulový vodič. Vodič P je ochranný vodič spojený s neživými vodivými časťami zariadenia. Vodič PEN v časti sústavy spája funkciu PE a N do jedného vodiča.
Prerušenie PEN preto môže byť ešte nebezpečnejšie než prerušenie samotného N. Ak sa PEN preruší a za miestom poruchy zostanú pripojené spotrebiče, potenciál ochranných částí sa môže nebezpečne zdvihnúť. Kovové kryty spotrebičov, ktoré majú byť chránené, sa môžu dostať na nebezpečne dotykové napätie. Zároveň môžu vzniknúť aj prerozdelenie napätí medzi jednofázovými obvodmi. Preto pri podozrení na poruchu PEN nič neskúšame prepájať a už vôbec nevytvárame náhradné spojenie medzi N a P v zásuvke. Prečo nemusí vypnúť istič? Pretože istič sleduje najmä nadprúd, teda preťaženie a skrat. Pri prerušení N môže byť prúd v niektorej vetve dokonca menší než zvyčajne, hoci napätie je nebezpečne vysoké. Istič preto nemusí mať dôvod vypnúť. Prúdový chránič porovnáva prúd odchádzajúci pracovnými vodičmi s prúdom, ktorý sa vracia. Dokáže pomôcť pri niektorých poruchách s únikom prúdu do zeme, ale nie je všeobecným detektorom prerušeného N alebo PEN a nie je ochranou proti každému nadpätiu. Jeho prítomnosť preto neznamená, že porucha nulového vodiča je bezpečná. A čo SPD, teda prepäťová ochrana? Bežná SPD je určená najmä na krátke a impulzné prepätia, napríklad od blesku alebo spínania. Prerušený nulový vodič môže vytvoriť dlhšie trvajúce prepätie sieťovej frekvencie. SPD preto nemožno považovať za zaručené riešenie tejto poruchy. Existujú monitorovacie relé, ktoré sledujú výpadok fázy. Prerušenie ich výber a zapojenie však musia zodpovedať konkrétnej sieti. Jeden univerzálny modul nenahrádza správny návrh pevne spoje, ochranné spájanie ani odbornú kontrolu. Aké sú varovné príznaky? Svetla v rôznych častiach domu pri zapnutí spotrebičov výrazne menia jas. Niektoré zariadenia sa opakovane reštartujú, iné prestanú fungovať. Problém sa objaví na viacerých obvodoch naraz. Môžete počuť nezvyčajné bzučanie, cítiť spáleninu alebo vidieť iskrenie. Nebezpečným signálom je aj pocit brnenia pri dotyku kovového krytu. Ak cítite spáleninu, vidíte dym, iskrenie alebo máte podozrenie, že kovové časti sú pod napätím, ničoho sa nedotýkajte. Držte ostatných ďalej. Pri požiari alebo bezprostrednom ohrození volajte tiesňovú linku. Ak je hlavný vypínač bezpečne dostupný bez otvorenia rozvádzača a bez priblíženia k poškodeniu, možno napájanie vypnúť jedným bezpečným úkonom. Ak bezpečný prístup nemáte, neriskujte. Napájanie znovu nezapínajte, len preto, aby ste zistili, či sa porucha stratila. Neotvárajte rozvádzač, nedoťahujte svorky, nemerajte napätie z zásuvke a neskúšajte náhradné prepojenia. Zavolajte kvalifikovaného elektrikára. Ak môže byť porucha na prípojke alebo v distribučnej sieti, kontaktujte sa aj s príslušnými distribučnými prevádzkovateľmi. Odborník musí nájsť presné miesto poruchy a overiť celú súvisiacu ochranu. Kontroluje vodiče N a PEN, svorky, pripojnice, tepelné poškodenie, napätie pri rôznom zaťažení, ochranné pospájanie, uzemnenie a typ siete. Ak sa neodstráni príčina, ďalšie zariadenie môže dopadnúť rovnako. Prevencia stojí najmä na správnom návrhu, vhodných svorkách, správnom priereze vodičov, predpísanom utiahnutí a pravidelnej odbornej kontrole. Zvýšenú pozornosť si zaslúžia staršie inštalácie, poškodené spoje a hliníkové vedenia, ale aj nové rozvádzače po úpravách. Kontrolu a zásahy vždy robí osoba s príslušnou kvalifikáciou. Zapamätajte si jednu hlavnú vetu. Prerušený spoločný nulový vodič v trojfázovej sústave môže spôsobiť nebezpečné rozdelenie napätí, pri ktorom sa na prvom obvode podpätie a na inom prepätie blížiace sa k 400 V. Prerušený PEN môže navyše dostať nebezpečné napätie aj na kovové ochranné časti. Keď svetla bez zjavnej príčiny výrazne menia jas a viac spotrebičov sa správa nezvyčajne, nie je to situácia na ďalšie skúšanie. Bezpečne vypnite napájanie iba vtedy, ak to možno urobiť bez rizika a zabezpečte odbornú kontrolu. Ak vám video pomohlo, dajte mu palec hore a napíšte do komentára, či ste sa už stretli s tým, že svetla pri zapnutí spotrebiča zrazu zoslabli alebo zoslneli.
Prihláste sa na odber kanála Elektroškola. V ďalšom videu si môžeme podrobne porovnať vodiče N, P a PEN alebo vysvetliť napäťové monitorovacie relé. Ďakujem za pozornosť.